I ty máš taký divný pocit v bruchu, keď príjmeš pozvanie na kávu od kamošky a pritom vieš, že na hlave máš 1 500 000 vecí a namiesto toho, že by si si to užila, tak to iba pretrpíš. Lebo si uvedomuješ, že nebudeš nič stíhať. Alebo taký ten pocit frustrácie, keď povieš kolegyni, jasné Maruška, jasné, ja ti pomôžem s tou prácou, ja mám vlastne kopec času. Lebo máš pocit, že musíš, lebo však kolegialita. Alebo keď si v spoločnosti a len tak pritakávaš, ale v tvojej hlave je samé nie a tvoje vnútro kričí nie, nesúhlasím s tým, ale bojíš sa to povedať nahlas. Tak vec, že keď to robíš, tak druhý ťa nebudú mať o nič radšej. Vlastne dávaš najavo, že si s tebou môžu kľudne vytierať aj podlahu. Bo veď na tebe nezáleží ani na tvojich názoroch, ani na tvojich potrebách.